V našej lige je všetko jasné. Počas víkendu sme spoznali nového majstra a v predstihu aj vypadávajúci tím. Vítajte pri našom podcaste, ktorý určite ale nebude mapovať len slovenský futbal. S Braňom a Radom sa určite veľmi radi. Pozrieme aj do zahraničia. Ahoj Marek. Ahoj, ahoj. Tak, Rád sa do zahraničia. <laughs> Niekedy radšej ako na Slovensku, zvlášť keď teda Peťko pred koncom je už o tých najdôležitejších otázkach rozhodnuté. Ja vám dám na o takú otázku. Čo vás prekvapilo viac? To, že sa stal Slovan majstrom, alebo že Vion vypadol, oba tými to dosiahli v podstate v úvodzovkách v prípade Vionu už Peťko pred koncom? Ja ti rovno môžem povedať, neprekvapilo ma nič. No. obidve sa čakalo a obidvaja splnili tú svoju úlohu možno Slován a fanúšikovia ktorých prišlo skoro 10 tisíc na tehalné pole na zápas Dunajského Dunajskou stredou čakali nejaké pekné víťazstvo niečo v podobe Leverkusenu na 5-0 ale minimálne ale... možno remizu 3-3 a nie 0-0 áno, áno, no. toto by sa dalo skôr nejako akceptovať a, čiže je dobré, ale aby, aby to nevyznelo, Slován si splnil tú svoju úlohu, čo vždy opakujem a, a vravím, že niekedy tie posledné kroky bývajú najťažšie, môžeme sa pozrieť a budeme sa baviť o Liverpoole a Arsenale. <laughs> ale s tým Vionom to bola otázka času. To bola otázka času a je to, je to smutné. Ten tým proste dlhodobo robil Celkovo zlaté morálce veľa robia v mládeži, veľa robia v rámci svojho, svojho infraštruktúry, areálov, samozrejme všetci vieme, aké sú tam podmienky, naozaj nikdy tam nechýbajú peniaze, na to sa nikto nemôže sťažovať. nezaslúžia si, vypadnú takýmto spôsobom, získať 5 bodov za celú sezónu, ako ešte samozrejme majú 5 zápasov nejakú šancu. Ale toto je, to je, hamba. to je, sila, to smutný je sila. rekord našej ligy. Naozaj, to je sila, že... Ešte to, ešte to no, môžu. vypadli, no vypadli. No, ale ešte to môžu, rekord, ešte to, ešte môžu, nie, ešte to môžu. môžu, to, nejakým spôsobom akože učesať, ale naozaj, no, aby si ty, kôl pred koncom sezóny nemal na konte ani jedno jediné víťazstvo, si predstavaj tú kabinu, však to musí byť hrozné. Teraz si zober, že ty ideš trénovať, celý týždeň trénuješ a čím ďalej pribúda ten čas, Zase sme nevyhrali, zase sme nevyhrali, zase sme nevyhrali. Pozri, zase máme 5 bodov a teraz čo tam musí byť za atmosféru, je tam myslím štvrtý tréner. Štvrtý tréner. Štvrtý tréner. tréner počas sezóny už včera povedal funkcionár Ondrejka, že idú hľadať do, do týždňa, by mali, alebo do dvoch týždňov by Hej. mali spoznať meno ďalšieho trénera, čiže... Lebo, a tak nepre, čak, nedá sa predpokladať, že by Dušan Uhrymáči ten trénovať druhú ligu. Povedal takú vec dokonca, že teraz v tréninge dostali štvorku, že? Ano. Tak povedal takú vec, že on e, sa že hrali treťoligový futbal pod hradom Matúša Čáka a že on sa hambil to, čo videl a že sa ešte teda pár dní hambiť bude. čiže no naozaj je to, je to smutné. Otázka je, či sa z toho oklepu o trasu čaká ich druhá liga. No a teraz otázka je, že či sú schopní urobiť také rezy a také kroky v kádri, či už teda aj v rehačnom týme a teda samotnom mužstve, že budú v tej druhej lige bojovať o návrat hneď, alebo či to pôjde nejako dostratené. Bola by to škoda. Bola by to škoda, ale naozaj tých 5 bodov je zlých. No a vrátim sa smerom na tú druhú stranu. No, podľa to vystihol dobre tréner Vajs. Povedal, že my sme si relatívne tú svoju úroveň udržali, no a tí ostatní nie. Tí, sa, tí, proste sa oslabili a výsledok je ten, že kým teda minulý rok to bolo Dunajská Slovan na ostrie noža, takmer úplne do konca, tak teraz jednoducho nemá to žiadne grády a v podstate tie najväčšie hrády, ktoré ostali v lige sú, že či bude hrať Baráž Zemplín Michalovce alebo Nováčik z košíc. No momentálne e, František straka kúzli, kúzli ďalej, dal im krídla a teraz oskore spadli na tú Barážovú priečku Košice, tak som strašne zvedavý, čo sa bude diať ďalej. Je to, je to neuveriteľné, ale uh, tiež sme to už niekoľkrát spomínali. Toto, toto nie je hamba Slovana, keď to tak poviem, to je hamba tých všetkých ostatných. Že, že je takýto obrovský rozdiel medzi prvým a ďalšími týmami. Slovan si iba plní svoju úlohu, svoju povinnosť na to, aký má rozpočet, na to, aké má možnosti on si ide, svoju, súťaž, ale nepomáha to tej lige. Opakujem sa, ani Slovan, hovorím, nepomáha to tomu. Mali by, sa, by si ostatní trošku vstúpiť do svedomia, ale ono to, súvisí aj s tými týmami z toho spodku tabulky, opäť. Ak máš takto slabé týmy, ako sú momentálne žiaľ u nás, ktoré sa trápia, vrátim sa ešte raz k tomu Vionu. Na začiatku tu počas jesenej časti sme opakovali, že vy on to zlomi. Po trénerom Cifraničom mal mladých chalanov, veľa chalanov zo Žiliny tam prišlo, ktorí prešli, ale aj ďalší proste zaujímavé mená. Nefungovalo to, niečo sa tam iba niečo stalo, chýbalo možno, že jedno víťazstvo, jedenkrát to zlomiť a prelomili by to. Hej, potom prišlo výmene trénera, čo bolo asi logické, lebo už toho bolo príliš. Ale od tejto išlo ešte, ešte prúčne to celé, celé, padlo no, dole. A to je, trénera, ako by ublížila. A to, je, a to je podľa mňa, za toto mi je aj ľúto tých, na jednu stranu tých funkcionárov, aj Mareka si spomínal, aj samozrejme majiteľa, ale, ale toto už bolo zase ich maslo. To, čo, čo, sa dialo potom, to už boli ich chyby. Aj čo sa týkalo kádra, vraveli sme vypadávať proste s cudzincami, ktorí ani nemajú záujem väčšinou, Není to len teraz Zlatých Moravec, ale väčšinou v tých kluboch sú to žoldnieri, veľká časť z nich. A potom to takto, takto, takto dehonestujú a, a je, mi, je mi z toho smutno potom. Hovorili sme o mužstvách, mm, ktoré sa v tej prvej polovici e, počas ročníka alebo sezónou oslabili. Platí to v podstate aj oslovanie, že poodkázali dôležití hráči, ale na druhej strane prišli Blackman, Savidis, Bajrič, Strelec, ktorých e, tréner v podstate viackrát pochválil, že e, prišli a tomu týmu vtisli nejakú pečať. Naopäť, naopak e, Gerson e, prišiel, ukázal, sa vo veľmi dobrom svetle, no, ja, bol gólový, ti ale tiež teda dobehla ho tá jeho povesť. a v rapeze je, je perfektný. V rapeze je svet gombíčka, však si videla krásne oslovil. No, a že som tam bol, tak on no, mal krásny globučík biely, videl, že sa tam bol. Usmiatý, tak, sa ja bílem. Tak, tak, presne Ale on si chodí aj po kluboch, pokiaľ <laughs> teda sú nejaké informácie zo z sociálnych sietí. A mne sa <laughs> veľmi páčilo, že on sa teda vyjadril, že chce sa asi milovať v Bratislavi. Áno, tak... veľmi, veľmi sa chce asi milovať. A on sa vyjadril, že teda všetko je v poriadku, že teraz ešte z Dunajského stredu, akože mu zdravotný stav nedovolil nastúpiť, ale teda on je teda v pohode a akurát, že teda trener Weiss na tlačovke to dosť chladným hlasom povedal, nie, že sklamal. Tak... To je v pohodičke v súvislosti s Jersonom, nie, samozrejme. Nie je v pohode ani so svojím synom Vladom, ktorému dal priestor v tomto poslednom zápase a teda doprial kapitánovi mužstva byť na trávniku v tom okamihu, keď Slovan ten titul už aj oficiálne získal. Tie oslavy potom boli veľmi zaujímavé. Tam plný trávnik fanúšikov, skandovali mená slovanistov, tí došli hráči hore na tribúnu, zdravili tých priaznívcov, šampanské tam tieklo potokom. Bolo to také fajn završenie tej ťažkej a náročnej sezóny, ale unizono všetci jedným hlasom hovorili, že síce jeden cieľ sme dosiahli, ale máme ešte ďalších 5 krokov a tie kroky nebudú ľahké, pretože ešte 5 kôl delí Belasich od záverečného zápasu. ja som strašne zvedavý, keď sú už spomenul kapitána, teda Vlada Vajsa, že teda, či vôbec počas tých piatich kôl on ešte bude zdravotne schopný vybehnúť na ihrisko a teda aj na tom trávniku nejakým tým výkonom, prípadne gólom osláviť ten šiestý titul v rade, lebo už aj od neho samého zaznelo, že je to trápenka teda v poslednom období, že tie zdravotné problémy jednoducho, a to každý športovec vie, že pokiaľ jednoducho nie je na 100% zdravý, tak ten výkon jednoducho nemôže byť taký, aký od neho sa očakáva, aký keď v časoch keď bol zdravý a Vlado sa očividne týmto borí, prediera, trápi. Videli sme túto zónu veľakrát, že bola nejaká pauza, potom už aj samotný tréner, jeho otec ho tam postavil, že teda pomôže jemu aj mústvu. Bohužiaľ, väčšinou to vypadilo tak, že to vypadilo zle. No a jednoducho, očividne, ten zdravotný stav nie je dobrý, čiže Vlado sám zvažuje, že či vôbec má ešte význam ťahať tú kariéru a tú káru ďalej. Som veľmi zvedavý. Možno by bolo dobré, ak to teda je možné, že tých 5 kôl využiť už teda na nejaké doliečovanie sa, ale či to je vôbec možno nazvať doliečovanie, to ja neviem. Čiže... V jeho prípade už trvá dlho to doliečovanie to a vždy, vždy, keď už sa zdá, že je z toho vonku, tak zase sa pritrafí niečo iné a musí to byť deprimujúce, najmä teda pre vlády. ale ja som to problém, bude tá, tá ja, s tým lítkom. Ja je som to... No, ale tak teraz naposledy to bolo s tým prstným svalom, čo bola úplne nečakané vlastne zranenie, mm -hmm. čo sa nestáva. Ale ja som to prečítal práve, že skôr tak, Poviem to takto, že blíži sa samozrejme, už sa pozeráme, väčšina tých tímov sa pozerá na ďalšiu sezónu, čiže príprava kádru na jesennú časť, čo je nesmierne dôležité a najväčšia tá obmena čaká jednoznačne Bratislavský Slovan. Každý pol to tlačí, tlačí, stále hovorí, že potrebuje 5-6 nových hráčov, prídu tak dvaja, ale keď to teda zhrniem a bavíme sa o tom slovane, toto bude pre nich nesmierne náročné. Ten Vladovajs, keď je zdravý, keď je zdravý, tak samozrejme on tú ligu si uhrá s prstom v nose. Ale Bráňo to presne povedal a musím povedať, že, že mladý, mladý to sám zhodnotil, že vlastne už viac škodí tomu týmu a nepomáha to a hlavne teda je to, je to jeho, škodí, jeho telu to škodí. Ale myslím si, že to s tebou nesúhlasím, že, že on sa nebude práve, že on tých 5 zápasov, ak som to dobre prečítal, ide zistiť, v akom stave to, to telo je mm -hmm. a či je vlastne, či má význam, či je schopné a má význam do tej letnej, letnej sezóny vlastne nastúpiť. Ja sa len, Lebo... tá, vieš, aká je tá letná príprava, tá je ultrakrátka a hlavne v prípade našich klubov. Lebo to no, naozaj, lebo naši idú do predkôl a vieš, ako to, to je, to je bleskovka letná príprava u nás. To, to... Ale môžem dať odpoveď tých 5 kôl na to, že áno, či, jasné, áno, či nie. Jasné. Či to má vôbec význam naskočiť do tej prípravy, začať tú náročnú, no náročnú, ale jasné, že aj letná príprava je náročná. Je tam tá, tá pasáž, kedy sa musíš pripravovať a nabíjať baterky a energiu, aj keď, ako si presne povedal, začínajú v európskych súťažiach aj, aj naša liga tým pádom dosť skôr. Ale máš tam, máš tam ďalších tých hráčov, ako to, to kde Slován vlastne tápe teraz, nevieš. Ak, ak som to pre, prečítal, 9 z hráčov má iba zmluvu z 23, mm. že, že tam to nemajú, asi ústne sú dohodnutí už s ďalšími, to si Preto si myslím, že s trénerom AISOM takáto dohoda, zmluva ako aj s, s vedením vždy platila a bude platiť. Ale bude, bude, to, tam, bude to tam teda poriadne, poriadne pestre, lebo aj sme poukazovali na to, že ten káder je prestarnutý, on je prestarnutý. ale napríklad, čo sa týka toho Dura o tom sa môže baviť, on, on takto môže naozaj hrať ešte dva roky. Sami páčila reakcia trénera Vladava, aj sa dostal otázku, Pán, pán Tréner, kde chcete teda posilniť? Vlado sa zamyslel, všade. Mm. Čiže do každej tej línie potrebuje hráča minimálne jedného kvalitného do základnej zostavy. A keby sa podarilo dotiahnuť takých štyroch hráčov, takých platných ako práve Blackman, Savidis, Byrich a Trebarza aj Strelo, ktorý bol produktívny, tak by tá budúcnosť Slovana nemusela byť v budúcej sezóne nejaká. Jasná, Marka, matná... keď si spomenul Strelca, tak otázka je, že teraz či Slovan bude aktívny v tomto smere, alebo či bude ochotný uplatniť si tú opciu na neho, lebo on je naostovaný iba David bol vysmiatý po zápase, ja som mu dal konkrétne otázku, no. že či sa vidí v Belasom Drese aj na budúcu sezónu. On samozrejme veľmi rád, ale jednoznačne povedal, že no, aká... to nie je v jeho rukách. No nevieme, aká je tam tá suma, aká je tam tá no, výstup. A tam to môže byť pokojne okolo milióna, lebo ak sa nemýlim, za, za dva možno, že nejak tak. Cez či... dva išiel podľa mňa, dva, dva, čiže, dva čiže, nejak. niečo asi za neho budú chcieť určite dostať. Ale ja by som ani nad tým, že Erssonom nelámal úplne palicu a neviem, aké tam tie debaty bolo treba zdvihnúť, varovný prst, lebo proste to sú tie typy hráčov, na ktoré treba zatlačiť a treba im ukázať, či to on pochopí a schopí a schopí, a schopí, a schopí, a schopí sa a, a bude chcieť tomu týmu Rozumieš? byť pomoc. <laughs> Zatiaľ <je> nepochopený. <laughs> Ale ja si myslím, že to je typ toho útočníka, ktorý momentálne Slovanu chýba a on by sa dobre doplňal s tými ďalšími, ktorí tam sú a neviem, Futbalista je bez pochyby dobrý. Hovorím, že nelámal by som úplne nad na, na palicu, ale zase nemôžeš mať aj v, v kabine. Nie sú takéto typy veľmi, veľmi oblúbené, obľúbené, ktoré ti rozbijajú už len preto, že si to, vlastne on si to môže dovoliť aj ja nie. čiže to, Jasné. je to komplikované. To, že Slovan je majstrom, o tom v podstate sa bavíme už od začiatku jari od výhry Belasik v Žiline v prvomiarnom kole. Na druhom mieste si upevnila pozíciu Trnava, ktorá zdolala Podbrezovu. Trnave sa proti podbrezovej dlhodobo dári, ak sa nemýlim, 6 zápasov uh -huh. po sebe vyhrali, no ale Podbrezova v poslednom čase 7 ligových zápasov. Už 8 podľa mňa, možno aj 8. Je tam, je tam jeden pohár ano. s Trnavou, uh -huh. takže ak to berieme takto, že... tak áno, je to, malo by byť 7 ligových a teda jeden pohár Jasne. s Trnavou uh, s prehrami, čiže tá, a pritom Podbrezova v pohári vyradila Slován a práve s tou Trnavou ešte má veľkú šancu postúpiť do finále. Čiže v lige to tej Podbrezovej na jar prakticky nejde absolútne vôbec prvé kolo, ak sa nemýlim s Michalovcami. Vyhrali potom teda nastala tá negatívna séria, no ale v pohári to môžu dotiahnuť ďaleko. Vkažen... No ale hrajú, hrajú s tou Trnavou práve svojou nešťastnou, čiže áno, ja keď som pozeral ten prvý zápas v Trnave, ja sa bavil, hej. Som zabavili, tak Trnava prvý polčas jasne lepšie a mohla vyhravať tri koly a bolo by vymalované, ale potom Podbrazova s pribudajúcim časom mala šance, všetko možné a tréner by to sám priznal že už sme sa naučili hrať na Slovan, na Dunajsku, na Žilinu, ale jednoducho na Trnavu hrať nevieme a jednoducho, aké by sme sa jak báli alebo čo. Kto vie, ako to bolo? Dobre, zahodili jedenáctku, tak to aj Trnava, ale oni zahodili jedenáctku, mohli dať na jedna a jedna, no ale ako náhle, ako náhle tá Podbrezová, ten Spartak by v semifinále vyradila a bude hrať v finále pohára, ktoré by asi proti Ruženberku s najväčšou pravdepodobnosťou zvládla, a vyhrá pohár, no tak toto všetko, celá táto séria, o ktorej sa tu bavíme a celé toto jarné ligové trápenie by bolo zabudnuté. Okamžite. No ale je tam, to, je tam ešte veľa tých keby. Bavili sme sa o tej Podbrezovej. Oni si stále držia tú líniu, stále idú tým svojím spôsobom, čo je správne. Na Trnavu môže byť, že oni ako viac technické mužstvo útočné mužstvo, Trnava to vieme dobre že ona sa prezentuje takouto tvrdšou hrou a disciplínou čo, čo im nemusí úplne celkom voňať ale skôr by som sa vrátil k tomu paradoxu ktorý si spomenul v polčase ne, nepremeniť dve jedenásky, tak dovolím, to, na to si nespomínam že by sa toto niekedy niekde, niekde ja stalo ale to bola teda, pre mňa tiež dosť teda, slušná kuriozita čo sa týka tých ďalších tímov, sme sa bavili, Trnava sa neoslabila až tak, preto sa podľa mňa dostala na to druhé miesto a zaslúženie. Ale najviac, aspo, my sme to už hovorili, aj ten tréner Weiss to presne povedal, Žilina a Dunajska. A tí budú mať s týmto dosť veľký problém, nenahradili tie veľké také až hviezdy. A Žilina hlavne v zime. Taj, Žilina mala tých útočníkov a ona ich bude ťahať zase iba z tých mládežnických tímov, čo opäť iba budú musieť čakať, budú musieť im dať priestor, možno pol roka, možno rok, niekedy to potrebuješ rok a pol pre tých chalanov, aby sa s tou prvou ligou vlastne zžili a aby dosiahli, pretavili tú svoju kvalitu a tú úroveň. Čiže nezávidím aj, to je ďalšia vec, ktorá sa vlastne udiela tento týždeň, výmena trénera, keď Čecha Hineka v náhrade Michal Šťastný a uvidíme, čo sa bude diať, ako, ako, sa jemu bude dať. No to, má to, to, pre... to, má, to má Prepač, ale tu musím nadviazať na tú a... správu. Uh, si dal do skupiny, že Hinek, Hine, Hineka odvolali zo Žiliny. A ja, pre pána Jana, čo sa stalo? A ty si krásne odpovedal, no čo by sa stalo? Odvolali ho. <súdňa> a je to také, také zvláštne, mi to trochu prišlo, ale my samozrejme úplne do kuchyne nevidíme, ale ja si myslím, že trénerovi chudákovi zoberú pol mača v tú zime a potom ešte ho odvolal za to, že sa mu no, tak ako, Také zvláštne trochu, ale samozrejme v Žiline majú sú svoj sveda vedia a vidia do neho určite lepšie ako ja. Čiže Také ja... Čo <laughs> A ešte jednu vec som sa povedal, aby som nezabudol, lebo my si to všetci pamätáme, tak opäť sa nám v streleckej listine v lige objavilo uh -huh. meno Marek Gujlaky. Uh -huh. Čo bola taká zaujímavá vec, lebo predsa, že máme tam samozrejme tých synov niekdejších futbalistov, otcov, ktorí hrávali ligu, ale toto to je to úplne rovnaké meno, čiže naozaj máme tam opäť strelecký listine aj Prvý ligový gól svoje dal za Trnavu, tak ide v šlapajach. No. Aj v Trnave majú svoje vladavajsa, jak v Slovane, tak tam majú Mareka <laughs> Uvidíme, no, ako sa im bude dariť. Ale som zvedavý na ten boj, na ten boj práve medzi Žilinou, a Dunajskou, lebo si myslím, že teda Trnava už asi si to druhé miesto nepustí. A bude tam ešte o čo hrať. Akože ten, ten záver bude podľa mňa v tomto smere ešte zaujímavý. Zaujímavé bolo sledovať nedelné vystúpenie Bayeru Leverkusen. Fandíme, alebo teda ja poviem za seba určite fandil som im. 120 rokov čakali na ten už titul. Už nie sú Leverkusen. Už ale... nie sú a o ich triumfe by sa skutočne dala napísať knia. spôsob akým Xabi Alonso priviedol mužstvo k seba dôvere. V lani, keď preberal mužstvo, bolo druhé od konca po 8. kole, dokázal tam zmobilizovať niektoré veci a to Mužstvo postupne sa predralo až na pohárove priečky. Dnes teda hrá nielen, nielen, že získalo titul, ale stále hrá ešte aj pohárovú Európu a bude hrať v finále nemeckého pohára s Kaiser s Lauternom, ťažké slovo. A teda Bayer Neverkusen, ako sa farmaceutom dlho hovorilo, môžu zrazu získať tri vzácne trofeje. Jednu už majú. No ale teda Klinček dali krásne. 5-0 a heterík 20-ročného útočníka Virca. No je uh, je to je vynikajúco. Je to prekvapenie, nikto to asi pred sezónou nečakal. Na druhú stranu, ak sa za tou sezónou obzrieme a za tými poslednými rokmi, ak, čo sa deje v Bayern, lebo stále, podľa mňa, veľa sa odvíja v nemeckej Bundeslige od toho, ako je Bayern nastavený. Pokiaľ všetko funguje, tak nikomu nedá šancu a získava jednu trofej za druhou. Zdá sa, že nenarazili v poslednej dobe na dobrých trénerov. To sa týka aj teraz Tomasa Tuchela. Proste nemá to hlavu a petu, lebo tých hráčov tam má stále kvalitných. Hovorili sme o tom. Musí, sa posunúť ďalej. Je proste nabrisané. Nemusím to, nemusím to opakovať. Vizer Kane 32 gólov. Však to je vizitka ako hovadová, že akože to je neskutočné. Niečo tam, ale hovorím, niečo tam je v tomto štáte Bayern, v Nichovskom, nezdravé. A uvidíme, čo priniesie tá výmena trénera, či sa vlastne Bayern nakopne opäť náspäť. Určite im nesmierne chýbal, som to spomínal, alebo ich chýbal Brankar Neuer, ktorý ako keby tam hral toho 11. hráča až v poli a oni na to potom neboli naučení a zvyknutí. Ale hovorím, nechcem, nechcem, úplne ako keby teraz zhaniť túto úspech Bayeru Leverkusen, ale iba vďaka vlastne tomu nefungovaniu toho, toho, tej sezóny v Bayernem Mnichov si to som myslím, som že asi to... Ja to, to, to tomto to to veľký... Ja viem, ale myslím si, že, myslím si, že toto, toto tam zohráva obrovskú, obrovskú, obrovskú rolu. Z môjho v každom pohľadu. prípade Bayern mohol vytvoriť väčší tlak. dolu, ale klobúk dolu a Šavi to. Alonso, topka, špička, trenerská, bez debaty. Práve s takýmto mančaftom, vždycky veľakrát to hovoríme, že možno, že niekto si povie novnej, ale nie sú to úplne neznáme mená. A s tou skúsenosťou vlastne aj v ofenzíve dokázal vyťažiť z toho minimum maximum. Českí hráči, ktorí sedeli na lavičke, Hožek, šík e, vždy pomohli v práve chvíli, keď bolo treba. Rozprávali sme, že dokázali v záveroch otáčať tie no, zápasy. Tam, čiže, tam čiže, veľa, čiže, na to čiže na to sa môžeme tiež pozrieť, že asi tá kondícia bola výborne pripravená na ten tím. Žaví Alonso tým bol známy sám. Mne sa veľmi páčilo trebať z toho, že hovoril si o Kejnovi 32 gólov. To je niečo neskutočné, ale Bayer Leverkusen, Boniface 11 gólov, 10 asistencií. Uh, Virc takisto 11 gólov, 10 asistencií. Boniface 11-8. Ale pozor, tu boli veľmi platní aj tí uh, wingbackovia, tí krydelní uh, obrancovia. Grimaldo uh, 9 gólov, 12 asistencií. Uh -huh. Frimpong 8 gólov, 7 asistencií. To znamená, že oni dokázali rozložiť tie góly a tie asistencie na viacerých hráčov a v Bajerne to všetko bolo len na tom Kane'ovi. V súvislosti s Kane'om som dneska videl na Facebooku takú vtipnú fotku, kde bol odfotený Harry Kane a 13 sezón, v ktorých nezískal ani jeden titul. A vedľa bol Kingsley Coman, ktorý získal dva tituly z PSG, dva tituly z Juventusom, sedem okay. titulov s Bayernom Mníchov, až prišiel do bernu Harry Kane a bolo po, a, a bolo po titule, no. <súdňujem> Ale srandé, že ten Bayern sa trošku nepoučil, lebo už minulú sezónu Dortmund už ten pohár, Bundesligový ten tanier... koľko 5 minút chybalo? Držal už takmer v ruka a Dortmund si to pokazil sám a vďaka tomu vlastne Bayern aj, aj desiatýkrát po sebe, či 11. Jeden, Je jedenásty, po sebe vlastne získal titul. No a Bayern, no to teda aj s veľkou dávkou šťastia padlo opäť do Lona a ako by spovedali, povedali, že, až, vidíte, nás aj tak nemôže nič stať, tuto u nás doma v Nemecku, no lenže Leverkusen im ukázal, že môže a jednoducho nadiali, teda riadne, riadne náskok má pred nimi a Bayer naozaj ledva vidí koncové svetla toho, toho autobusu Leverkusenu. No v pozapasových rozhovoroch sa mi páčilo, páčili reakcie Lukáša Hradeckého, rodák z Bratislavy, reprezentujúci Fínsko, roky hrajúci v Nemecku, odpovedal po anglicky. Takže taký internacionálny prístup dal tomu, ale je to, je to skutočne skvelý kapitán toho mužstva a bol lídrom, často boli prestrihy na neho, aj pri goloch, ktoré dávali jeho spoluhráči. Prežíval to, emociu dával tomu, čiže... Ale ja si myslím, že by ich prekvapil, keby jednu odpovede šúpol v a druhú vo Finštine. A čo? Tak tešili sa aj Skalici, lebo je obrad Matej Hradecký, vieme, že hrá za Skalici. dal za ňu, myslím. No tak vidíš. Trošku iná situácia je v Anglicku, kde, sme, no tak, je... Kde, kde sa totálne otočila situácia počas víkendu. No tá nedela včera to bolo. To... A to, čo teda predviedli ašpiranti na titul Arsenal a takisto aj Liverpool. No najprv Liverpool a potom si mohli podať ruky s chlapcami z arzenem, no. Ako je to neuveriteľné. No. No, Tri zápasy, vlastne, keď rátaš ešte aj väzen doma, nikto doma nestrelí ani gól. To je úplná realita. Liverpool ešte aj po vlastne tej blamáži v Európskej lige za Atalantou, kde chcel šetriť hráčov. Nakoniec to vypálilo tak, že prehra 0-3, čiže to už ani do odvety nevyzerá, ale talianské týmy málo kedy doma toľko inkasujú, ale tak stať sa môže Liverpool. Je toho asi schopný, ale takto si Prehajdákať, angličania na to majú také pekné slovo po anglicky, že titul jeden aj druhý počas jedného víkendu Spomínal som to presne minulý týždeň, sme sa ešte s Bráňom bavili, že komu by sme to dopriali, ale že nakoniec aj takto získa ten Manchester City. No, Hovorili sme sa, že by sme so Liverpoolu alebo Arsenalu, no. Tak a vidíš, tak no, tak no, tak no, sme no, to asi zakliali. Ja si ale... myslím, že je to vybavené. Ako týmto pádom by, by teraz by som stavil čokoľvek. Si myslím, že je to vybavené, vymalované a Manchester City má ďalší titul. City sa s Lutonom nehral absolútne a jednoducho oni si idú tvrdošine za tým, a za tým tvrdo cielom. vstúpili do zápasu, ak ste videli prvý gol, ako napálil takými polonožničkami chudáka obráncu. Lopta išla asi 15 metrov vedľa brány a odrazilo sa mu to, do, od jeho hlavy do... Ale šupa je ako, ako takto sa nakopli, ako kuriozita, kuriozita veľká hneď na úvod. Ale potom, však dobre, opäť, čo tu budeme spochybňovať. Manchester City má obrovskú kvalitu na lavičke, čo sa týka aj trénera, aj hráčov, aj v poli. To, sa musí prejaviť. Tam, tam, no, tam to nikto nemôže Súhlasím s tebou, že bol by som už veľmi prekvapený, ak by si toto oni nechali utiecť. Oni teraz budú ešte len, ešte, len, ešte prišli a plyn a proste, myslím, ja že... Viac krát sa to potvrdzuje, že ten Citizen proste ladí tú formu naozaj v tom správnom čase. A tiež nemá o nič menej zápasov ako ostatní, ale momentálne mu tá forma graduje. Cesté Vianoce, ale to no. už je viacej rokov, že cez tie Vianoce sa trápi, dajme tomu ešte dá, tak prišuchnúť šancu tým ostatným tímom, že poďte, však sa trošku aj vás pustíme na chvíľu hore, nič sa nedeje, my si to v tom apríli, máji zase dobehneme a zase to získame. A opakuje sa to pravidelne. Liverpool už, už cez týždeň, ale už predchádzajúce zápasy, už pôsobil unavene. Ale preto som to spomenul, že má rovnaký program ako všetci ostatní, toľko istých hráčov. Momentálne, áno, mal obdobie, keď mal viacero zranených a proste musel to tréner klub lepiť mladíkmi, plus niektorí hráči proste hrali do nemoty. No a doľahol to na nich. Zjavne, zjavne tam tá únava prišla a to, to, žiaľ, no, v nesprávnej chvíli. Ja sa ešte... na zober, že ešte aký zápas zahral v Madride, v Lige majstrov. Jo, jo. Potom si úplne v pohode vybaví Ligu. A aj pred odvetou s Realom má tronfy v rukách, teda, ale samozrejme tam sa môže stať čeličo, aj keď určite sa viacerí odborníci, aj fanúšikovia prikláňajú na stranu City pri tej odvete s Realom ak teda ešte bude k dispozícii aj De Bruyne, ktorý kvôli nejakej zdravotnej dispozícii cítil, nehral No, ja som na to sakramensky zvedavý, na tú odvetu, to sa teším. Ale... Samozrejme na obidve, aj, aj na tú Realu, ale... tam, aj na tú Barcelonu. Ale tiež som spomínal to, že Real má Mančava tým. Je to jeden z tých tímov, ktorý je schopný. Jeden na z mála na by som povedal. Na no, no áno, jeden z mála. Ja sa ešte vrátim si, jednou, si, jednou si myšlienkou do Leverkusenu, kde po zápase hrali skladbu Viva España, samozrejme na počesť trenera Šabio Alonza. Ale pozrime sa aj do Premier League, tam na prvých štyroch miestach sú tri týmy, kde sú španielskí tréneri. Pep Guardiola, uh, Arsenal Mikel Arteta a Unai Emery. A z tom ktorá práve zdolala Arsenal. Personal. Takže je veľká sila momentálne španielských trénerov uh, v Európe a momentálne tvrdia muziku. Donetska no, bolo... má akého trénera? <laughs> Siska <laughs> V každom prípade bolo vidno obrovskú radosť u Naja Emeryho keď ja som vila vyhrala na ale, však si pamätáme, že skúšal tam svoje šťastie aj ona moc mu to tam nevyšlo tak o to väčšia satisfakcia možno je to určite zaujímavé, ale opäť bavíme sa iba o trénerských legendách, už to môžem nazvať, aj keď ešte nedosiahli, možno, že ten úplne ten najvyšší vek, ale to, čo predvádza proste Arteta, Guardiola a aj Una Emery, na začiatku sezóny sme to vraveli, s týmto mančaftom, proste sa bojovať o prvé priečky, byť na čele, a byť úspešný aj v Európe, ako je to, je to neskutočné, je to obdivuhodné, čiže klobúk dolu pred nimi. Klobúk dolu aj pred Čechmi. Pozem získala s Fiorentínou v Európe bod. Dôležitý a, bod. A to znamená, že víťaz Českej ligy bude hrať skupinu ligy majstrov. A o to zaujímavejšie bolo sledovať víkendové dianie no. v Česku, kde aj Sparta, aj Slavia si samozrejme robia zálusk. Sparta vyťazila na Bohemke. Otočila z 0 1, no, -1. Ale, bolo, to ale, náročne, no. bolo to určite náročné. Tréner Bohemiansu bol veľmi nešťastný po zápase a e, vyslovene prirovnal svoje mužstvo k Santa Clausom, ktorí rozdávajú body. No ale Plzeň potom následne zdolala Sláviu, no a výmena stráži na čele Českej ligy. ju si, lebo Plzeň zdoláva aj Spartu, aj Slaviu doma, takže najprv... A Plzeň získala vlastne Temburg. ten rozhodujúci bod, takže... <laughs> Čiže najprv, najprv urobila to, že sa vymenili na čele, že išla Slavia na prvé miesto a teraz sa to vrátilo naspäť. Čiže Sparta má dva body pred Slaviou a ten finish bude zaujímavý. No, mňa tam ešte zaujala, ako, teším sa na to, ale mňa tam ešte zaujala situácia Sigma olomov, ak ste zachytili. Nej, kde, pred, zá, kde pred zápasom si našli prasace, odrezané prasačie hlavy pred stadionom a rozmazanú krv a čo sa tam deje ako dlhodobo samozrejme sledujem že si idú fanúšikovia proti vedeniu a asi aj z tých reakcií ďalších hráčov zainteresovaných možno časti oprávnenia ale ale s týmto aj tak nič nerobíš, ale toto je akože cestiaru. To, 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 to si myslím. Nie, teraz už som, ako som sem práve išiel, takže už majú prvého nejakého zadržaného 19-ročného mladíka, ako, nechápem potom, na čo to je dobré, ako, ale to, tak to je sila, ako, to, to, takéto praktiky, to, Jasne, no. to, to je, to je cestiaru. Krajšie to bolo to, čo vyvedol Everton, ktorý dal gól nášmu, ale žiaľ nášmu brankárovi mm. Dominikovi Holecovi ktorý dal gól 60 metrov v Českej lige, tak tam, tam sa o tom... To, bol, to bola tá krajšia strana víkendu a už sa hovorí o tom, že by to mal byť asi najkrajší gól sezóny. Ja už som sa potešil, že Everton v Anglicku, že vyhral niečo. Nie, vy, vy nič, vy nič. A vy sa zachránite. Uh, veľmi zaujímavo sa predvedli aj niektorí naši hráči v zahraničí. David Hansko dal už zasa gól za Feyenoord a prejavil sa Jakub Kada, ktorý dal dva góly za Lucern, ale Lucernu, Lucernu to nestačilo. Prehral z Young Boys Bern 2-4, ale najmä ten Hansko dal 4 góly v aktuálnej sezóne, všetky 4 v roku 2024 a za posledné kola, ty si to hovoril, že je najlepším Za posledné 4 ligové kola dal 3 góly. No, ale... Vyjechal akurát zápas, keď s nejakým záhadným spôsobom remizovali u posledného 0-0, ale príspevok víťazstvu 4-2, potom k demolácii a jak sú 6-0, no a včera to bol jediný gól, takže je výťazný, takže posledné 4 kola, 3 góly a teda David má formu ako hrom, dúfam, že mu vydrží až do eura, ale ako paráda. No a... Ale tiež musím povedať k tomu gólu, že hoci ktorý útočník, zakončovateľ by sa ne nehambil vlastne za takúto reakciu. Áno, po tej prekvapil ma, lebo väčšinou obránca sa tam ani nedostane na to, do, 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 takýchto priestorov, alebo nemá taký odhad na to, kam tá lopta bude smerovať, lebo sa na to pozera z tej svojej strany defenzívnej, ale vidie, že tie ofenzívne chuťky má a baví ho to a ako sa hovorí, že tá lopta si ťa nájde ako útočníka, keď ideš tomu naproti, tak aj teraz. On si ju samozrejme ten priestor si správne našiel. Výborné, zakon, výborné zakončenie, ako klobúk dolu aj pred ním. Hansko má formu, už menej sa darí trénerovi Kalconovi. Pozerali sme to včera, no. To mi až ľúto, nielen samozrejme Neapola a Stana Lobotko, ale samozrejme aj trénera. Z Frozinone podpremerné mužstvo, remíza 2-2 a ten prvý gól, čo dostal no, Neapol, to bola tak, katastrofa, tak, tak, to bola kriminálna tak, chyba. Obrovská chyba v rozohrávke jednoducho a tak to, to, sú strašné veci. A to pritom predtým chytil penaltu. V prvom počas chytil penaltu, lenže celé to znegoval potom takou obrovskou chybou. No nakoniec naozaj remiza s mužstvom, ktoré vlastne bolo v čase zápasu pod čiarou ponoru. Čiže tým pádom nepomohol ani uh, Dudovi s uh, Tomášom Súskou. Áno, bolo pod čiarou ponoru a jednoducho ešte tam je taká vec, že ten útočník, ktorého Neapol kúpil, vlastne myslím vtedy z druholigového bary, tak on je vlastne hráčom Neapola kmeňovým, ale mm -hmm. putoval na hostovanie do, do Frosinone a práskol im dva góly, tie dva góly im práskol on, ako vlastne kmeňový hráč Neapola. Čiže... Taká celkom slušná motanica, no naozaj výsledok 2-2 pre Neapol ešte stále uradujúceho majstra s takýmto mužstvom doma je veľmi prachbietný. No zahrávajú sa a vyzerá to, že to bude bez európskych no, podpisov. Tým pádom a tá misia sa nebude hodnotiť inak ako neúspešná, ale ešte má nejakú šancu v závere. Ale to je presne, ako s takýmto tímom ty nemôžeš strácať body, to je nemysliteľné. 5 kôl, jedno víťazstvo? Vlastne... Za posledných 5 kôl jedno víťazstvo. Čiže, čiže tie stráty sú tam obrovské, to je, to je, to je strašne veľa bodov. S Monzovou 4-2. Kto mi čiastočne vylepšil náladu, to bol Adam Obert, ktorý v podstate nastúpil za Kaliári, odohral celý zápas a Kaliari uhralo veľmi cenný výsledok s Interom Milánom na San Sire 2-2. V podstate Hej. už mužstvo, o ktorom sa môžeme smelo baviť ako o majstrovi. Hovoril som to tiež už predtým, že škoda, že ja strátil miesto Obert zostave, ale takýmito práve výkonmi a takýmito výsledkami by sa to nej mohol opäť vrátiť. Čiže aj pre našu repre je opäť skvelá správa. Ten chlapec je šikovný. Ten chlapec je šikovný a ja ukázal to, aj keď sme teda s Rakúšanmi prehrali a v Norsku bol ten prvý polčas zlý, ale on ako sám, ako on, ako mladý stoper, naozaj on sa ukázal v drese s dvojkrižom vo výbornom svetle a to vidno, že ten chlán je šikovný a ja teda dúfam a verím pevne, že bude zdravý a že v Kaliari bude hrávať a že to pôjde ďalej, jeho karier, lebo to je veľký príslub. A bude tlačiť na tých chalanov vlastne v repre, aby nejako nezleniveli, nespohodlňali a myslím si, že dobrá konkurencia. Pokiaľ rado ty nebudeš mať ešte nejakú záverečnú pikošku, tak poďme bleskovo ešte do Španielska. Real aj Barcelona uh, úlohu favoritov zvládli, vyhrali 1-0 a už o ich čaká El Clasico, Aktuálny rozdiel medzi oboma je 8 bodov a ak teda Barcelona ešte chce uvažovať o tom, že by znepríjemnila Realu cestu za titulom, asi by El Clásico v Madride mala zvládnuť. Tak tam nie je o čom. Tam, tam sú tie karty úplne jasne rozdané a aspoň sa máme, aspoň má to nejaký náboj ešte a máme sa na čo tešiť. Bude to záležať, kto, ktorá 11 11K, ste si nevšimli? Všimli, krásne nema, máš, 11K krásne. bude v danej chvíli v lepšom, lepšej, lepšom nastavení, v lepšej forme. Každopádne, pokiaľ to bude jednotka alebo x tak je to vybavené definitívne. A aj tak si myslím, že aj keby Barcelona vyhrala, stále to bude 5 bodov. Hey, hey a myslím si, že Real s Ancelotím to zvládne aj tak, ale samozrejme bude trošku tak nervóznejší. bude tam tlak, no, bude tam ja, keby tlak. A... Mal, keby mal v chrbte 8 alebo 11 bodov, by nás Pod tlakom môžeš robiť chyby. Áno, presne tak. Verím, že by sme žiadnu dneska nespravili. Ďakujem o, vám spravili. za názory to... a teda budeme tu aj na budúci týždeň a rozoberieme si ďalšie futbalové pitoresknosti. Teším sa aj ja. Pekný Všetkým prajem klasicky pekný týždeň, nech sa darí. Všetko dobré.